Hravosť, radosť. Ženská dravosť. Talianske ľudové veselé. Divadlo, čo vytiahne ťa z postele. Čo je to za šťastíčko? Goldonyho námestíčko. Komediálny príbeh o láske a večných hádkach klebetných žien. Smiech, vtip a chytľavé talianske melódie. Ľahkosť a švih, jednoducho dobrá zábava. Karlo Goldony, námestíčko. Rozmarná komédia s pesničkami v historickej budove divadla Jonáša Záborského v Prešove.